Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. Dnes budeme hovoriť o koncovke pešiak versus jazdec, pričom pešiaka budeme mať krajného alebo vežového a jazdec bude postavený v situácii, že ho blokuje. No a v takejto situácii, alebo keď vám niečo takéto nastane, tak napriek tomu, že je to na kraji šachovnice, kde ten jazdec má pomerne menej priestoru, ako by tomu bolo v centre šachovnice, tak dokáže toho pešiaka jednoducho zastaviť. Aby teda sme vyložili karty na stôl, v tejto chvíli bielý hraje vlastne o remízu, pretože s jazdcom sa mat dať nedá samostatne. No a čierny samozrejme sa snaží premeniť toho pešiaka na dámu. Tu v podstate má ten bielý, ten plán toho bieleho je veľmi jednoduchý. Príhodnú dobu, keby sa ten pešiak jednoducho posunul na políčko A2, tak toho jazdca hneď za toho pešiaka obetuje, zostanú dva králi a tým pádom je to remíza. To znamená, že hneď toho pešiaka vyhodiť. Inak toto tiež často vydávam v partiách alebo v blitzkách, poviem tak, že možno menej skúsených hráčov, že oni majú zafixované, že dobre, mám teraz figuru navyše, ale povedzme majú málo času, alebo jednoducho ich super má pešiaka, ktorý je už naozaj nebezpečný a smeruje do tej dámy, tak vtedy je možno z takého praktického hľadiska lepšie a jednoduchšie jednoducho tú figuru obetovať za toho pešiaka. Zostanú vám povedzme iba dva králi a partia skončí remízou, pretože vy naozaj s tou jednou figurou ten mat nedáte. A iba sa vlastne vystavujete riziku toho, že tu partiu ešte môžete prehrať. No poďme sa teda pozrieť na to, akým spôsobom ten jazdec dokáže aj na kraji šachovnice zabrániť postupu tomu pešiakovi a nepotrebuje k tomu dokonca ani svojho krála. Čierny král ho teda napadne, no a jazdec má tri možnosti, kam skočí, no tak na C1 by ho vyhodil, na C3 by ho vyhodil, takže logicky nám zostalo iba B4. On samozrejme kontroluje to políčko A2, takže teraz je to stále v pohode. Král ho opäť ide napadnúť a pozor, teraz král už kontroluje aj to políčko A2, ktoré je kľúčové pre postup vlastne nášho pešiaka do dámy. Taktiež kontroluje políčko C2, no ale ten jazdec ešte stále vie odskočiť na D3. Teraz to vyzerá, že OK, a čo sa stane, keď vlastne by postúpil pešiak? No, využijeme vlastne takejto koncovke, keď máme jazdca, tak to treba hrať na to, že jazdec jednak blokuje, to znamená, že pokiaľ môžete, tak tú figurku alebo toho pešiaka blokujte. A druhý typ obrany, ktorý je dobré kombinovať, je vlastne vidlička. A tým pádom pri takejto vidličke, teraz ten král, keď jednoducho niekde ustupí, vezmeme toho pešiaka a je to remíza. Takže treba kombinovať ako keby to blokovanie s tou vlastnosťou jazdca, ktorý vie dávať vidličku. Takže čierny nepostupuje pešiakom, ale ide potom jazdcovi. No a teraz ten jazdec má ako keby veľa možností. No nemá veľa možností. Ide na C1, odkiaľ opäť je hlavne to teda pole A2, to postupové. No a král sa opäť k nemu približuje. No a teraz ten jazdec má opäť v podstate tých možností nemá až tak veľa, ale potrebuje ísť na nejaké pole, kde jednoducho dá šach tomu kráľovi. To znamená, že odskočí na políčko D3. Keby jednoducho išiel na, vymyslím si, no keby išiel na B3 alebo na A2, tak o neho dojde samozrejme, a keby odskočil na E2, no tak v tejto chvíli vlastne ten pešiak postupuje do dámy a ten bielý prehrá. Ale teda on ide pohodlne na D3, dá šach, teraz ten čierny nemá možnosť tým pešiakom postupovať. No a tu vzniká ako keby veľa možností, že kam ten čierny ústupí s tým kráľom, ale v zásade mu to nič mu to nepomôže. Môžeme si vyskúšať alebo ukázať viacej možností. Keď pôjde na B1, tak jazdec skočí na B4, opäť drží vlastne to políčko
A2 to postupové, no a ja neviem, kým by sa ten čierny kráľ napríklad k nemu opäť dostal, tak medzi tým vlastne aj ten biely kráľ sa môže napríklad priblížiť. A keď sa k nemu dostane, tak máme to isté, čo sme mali na začiatku. Keby kráľ išiel na C2, že toho jazdca napadne, no tak jazdec ide na B4, dá šach a opäť je to isté, čo sme mali na začiatku. Keby ustúpil potom šachu na A2, tak vlastne teraz jednak aj blokuje toho pešiaka, ale úplne pohodlne ideme opäť jazdec B4, dáme mu šach, ideme vlastne aj to pole A2, to postupové pre toho pešiaka a opäť je to isté, keď pôjde kráľ na B3, my ustúpime jazdcom na D3 a zase sa vlastne ten kolotoč tých ťahov ako keby opakuje. Keby po jazdec D3 ustúpil na A1, tak opäť ideme na D4, krieme to postupové poličko A2, no a v podstate ten čierny s tým nič nedokáže spraviť a ten jazdec tu jednoducho bude skákať dokola v podstate na týchto poliach, ja to vyznačím, tieto polia sú ako keby pre neho kľúčové a ten kráľ, keď sa pozrieme, tak on nedokáže ako keby napadnúť s tým kráľom všetky tieto 4 polia naraz, to znamená, že dokáže napadnúť iba dve odtiaľto, alebo dve odtiaľto, alebo povedzme dve odtiaľto, alebo dve odtiaľto a vždycky ten jazdec sa v pravú chvíľu premiestni zrovna tam, kde potrebuje a bude mu to stačiť. Takže dajme to ešte raz na začiatok, aby sme to zosumarizovali. Pokiaľ vám vznikne takýto typ koncovky, tak pamätajte na to, že nehačte flint do žita, je to emizové. Treba si zapamätať ten nejaký kľúč, ktorým by som zhrnul do dvoch jednoduchých vied a to je blokovanie pešiaka s tým jazdcom, respektíve držanie toho postupového pola s tým jazdcom, alebo teda blokáda aj týmto spôsobom. No a druhá vec je vlastne kombinácia v prípade postupu pešiaka, aby sme tam mali vždycky vlastne vidličku a toho jazdca mohli za toho pešiaka obetovať. Tieto dve jednoduché veci, keď uplatníte a si zapamätáte, tak myslím si, že jazdcové koncovky vám nebudú robiť väčší problém. No a ja vám želám veľa úspechu v koncovkách. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár, odber samozrejme a lúčim sa s vami. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.